je taký bod oporný, bola Marciho dieta na hornom vrchu, v okolí Bôrky, kde fakticky sme sa akosi... Stmeli dvaja. Stmeli dvaja. Rato Herejny bol učiteľom Bôrky. Tam ešte nebola elektrika, boli petrolové lampy, večere boli dlhé. Sme sa večer po výučbe, po škole vybrali a začali sme chodiť po prírode. A naraz sme došli k Marcovo diele. A tam fakticky začala myšlienka skúsiť niečo objaviť. Bola to romantika, nič iné. Vedeli sme, čo je jaskyňa prakticky, ale že ako sa tvorí jaskyňa, čo sa deje s jaskyňou, to sme nevedeli. Chytili sme dráto a kladivo, čo sme mali práve, a vyglabali sme s tým drátom a kladivom asi takých 5 metrov alebo 6 metrov takej úzkej chodbičky a naraz sme boli veľmi šťastní. Šťastní sme boli, že konečne sme vstúpili tam, kde ešte nebol človek. Radosť sme z toho mali a tam začala fakticky tá myšlienka venovať svoj život jaskyňarstvu.